Som na montáži v Oščadici, takéto krásne biele dvere s čiernymi prvkami, číre sklo, čierne lišty, za príplatok asi 12 €, tu máme čierne pánty, ale v tej cene je aj čierny zámok a čierny protiplech. Samozrejme nesmie chýbať slimková, čierna bezotlačková kľúčka. Tu máme také isté dvere plné, toto je špajza, toto je kúpeľňa, tu máme slepú zárubňu. Ale hlavné dvere sú tieto posuvné, dvojkrydlové 80-ky po pristene, zase čierne prvky, číre sklo. Tie sa aké sú veľké, ani mi nevojdu pomaly do záberu. Tvoríme z jednej strany, z druhej strany obrovská dominanta celej obývačky. Tam bude taká ako keby letná zimná terasa na grilovanie. Takto nám vyzerajú z druhej strany, vôbec nie je vidieť žiaden posuvný systém. Tu zákazník ešte bude dávať taký tehlový obklad, ako má tam. Máme dve z kúpeľne. Pozrite sa, ako to super vyzerá. V kúpeľni sme robili plíse žalúzie, sieťové dvere sú tam, ale nejdem otvárať, bo tam je zákazník. Plíse žalúzia, špajzička, lišty sme dali, nech hľadia s kľúčkou, nech sú čierne, ono tak potom pekne celé vyzerá. Ďalej sme montovali jedny sieťové dvere a tretie sieťové dvere. Môžem zabudnúť na pevné sieťky. Pozrite sa, tu je čierna sieťovina. Nie je vôbec vidieť. Takže aby sme si to zhrnuli, interiérové dvere, posuvné dvere, plíse žalúzie, sieťové dvere, pevné sieťky a dodával som tu aj parapety, ale tie si zákazník montoval sám.